zimný turistický zraz sa teraz začala naplňať, aj keď vlastne miesto zimy si tu užijeme niečo iné, možno fialové lúky od šafránu, ale je to, predstavte si, že je to 48 rokov, jak na tomto krásnom mieste, na srdci Slovenska ešte nebol zraz zimný a ja som veľmi rád, že ste tu a verím, že tu zažijeme veľa pekného a všetkých vás tu vítam a odozdám vám slovo pánovi starostovi obce Donovali, pánovi Daňovi. Som rád, že vás môžem tu privítať na území Donoval. Dúfajme, že budete mať aj úžasné počasie, tak ako prognózy hlásia. Na nedeľu je síce troška hlásený aj nejaký sneh, ale ešte asi sa to upraví. Takže bude, hádam, také počasie, ktoré vám bude vyhovovať. Už nám neostáva nič iné, iba to slávnostne ukončiť a slávnostne otvoriť celý zráz. Tak som rozmýšľal, že ako to urobíme a rozmýšľal som nad nejakým heslom, ktoré by bolo také, že v ňom by sa odrážala tuná tá okolitá príroda, krajina, tí ľudia, čo tu žili, potom, aby sa tu odrážal v tom hesle aj duch turistiky váš a aby sa tu odrážal aj všetko možné, modrá obloha. A dospel som k tomu, to musíte ako vy so mnou to heslo, že ja zakričím Piccolo Majo a vy zakričte hip. Potom znovu zakričím Piccolo Majo, vy zakričte hip hip. A takto ešte som chcel, aby aj to heslo bolo dosť kričavé, hej? A keď to zakričím tretíkrát, tak vy zakričte hip hip hurá! Dobre, tak to je len nácvik a otvorili sme náš dymný zráz a ideme k heslu Piccolo Majo! Piccolo Majo! Piccolo Majo! Hip hip hurá! Zašumí haj, ako mítik účko šepal, zdraví ťa rodný kraj. Pokusa sa zazjaví, spomínam mladosti čas. Mamička drahá ma víta, šťastný som doma zas. Čo skrýva krás, tá moja pekná vlast. Slovensko naše, moja rodná vlast. Slovensko naše, moja rodná vlast. Ja sa volám Ješko Vlado a vymyslel som tento zráz a potom mi ho ďalej organizoval. A mám tu chalupu, na ktorú chodím, ináč žijem v Bratislave a tu na chalupe ma trvalý pobyt môj syn. No a tu sme práve v najnižšie položenej historickej osade, to je 7 historických Sliačany. Do tejto osady chodil autobus v lete už za prvej republiky a tu sa obracal. Tu sa obracal a takže ľudia, všetci z ostatných osad chodili sem na autobus. Mám ešte fotku, na ktorej je pán Tajovský, pred autobusom okolo neho plno ľudí a mojej manželke stará mama, u ktorej býval, je pri ňom. No, takže toto je osada Sliačany, najnižšie položená donovalská osada.
sme v osade Môrce a pôjdeme tuto doprava Môrcovskou dolinou na Buli. Sa volá Buli a ak všetky ostatné osady, tie historické vznikli akože míliári, pálili to drevené uhlie, tak aj títo začali, ale potom sa vyhranili na jednu špecifickú činnosť. Tuto viedol tzv. Špaňodolínsky vodovod,